Čaute ľudia, dneska sme v Bojniciach na výhľadkovej veži. Pozrite sa, jaká je výška. Je to moc vysoko. A teraz ideme tadeto, je to fakt super. Tu môžete ísť aj na veľkú šmíkalu. To fakt super. Užijete si to, fakt. Fakt je tu výška, úplne dole. Neviem, koľko to má metrov. To som nepozeral, no je to fakt super. Môžete sem voľakedy dojsť do Bojníc na vyhliadkovú väžu. Je to len cez sviatky. A je to tu fakt super, užijete si to. A fakt výška, fakt je to odporný pocit, tak len ten, ktorý má odvahu trocha,